Ahojte, pozdravujem vás z Martina. Čistíme fasádu bytového domu, ktorý už vyhral ocenenie za najlepšiu predzáhradku v celom Martine a najkrajšiu fasádu budú mať o 3 pracovné dni. Pri našej práci využívame dva naše najväčšie stroje, 45 metrov Zuzanu a 35 metrov Betinu, tak aby sme sa dostali do tej správnej výšky a využili bočné dosahy, tak aby sme vždycky mali tú čistenú plochu v úrovni očí. Čistíme našou vlastnou patentovanou kontaktnou technológiou, to znamená bez použitia vysokotlakových čističov alebo ľudovo povedané bez vápky. Čistíme vlastným 100% biologicky odburateľným roztokom. Čistiaci roztok, ktorý používame, neublíži žiadnemu povrchu, to znamená, nemusíte sa bať poškodenia okien, rámov okien, parapiet, sieťok alebo zasklení balkónov. A ak máte aj vy malý domček alebo 12 poschodovú bytovku, kľudne nám zavolajte a radi vám ju vyčistíme.